Mala som voľné popoludnie, tak som si povedala, že nám spravím skvelú večeru. Tak málo jedávame spolu. To je blbé. Čo? No, ja nehostanem na večeru. Tommy? Veď si vravol, že budeš večera doma? Hej, ale sme na plánov. Sorry. Fakt super. Tak hádam, to nie je také hrozné. No, tak skočilo mi do toho niečo dôležité. Aha, dôležitejšie ako tvoja rodina. No tak. Každý môže občas zabudnúť. Každý? Naozaj? Pretože ja nezabúdam. Ja nemyslím na nič iné, iba na vás. Myslím na to, aby ste nezabudli ísť k lekárovi, k ortopédovi, k zubárovi. Myslím na vaše školné, na vaše krúžky, na vaše judo, volejbal, basketbal. Myslím na bezlepkový chlieb, pretože jeden z vás si povedal, že nebude jesť lepok. Myslím na extra zeleninu, pretože ďalší chce byť vegetarián. Myslím na to, aby som večer odhrabala auto, aby ráno nebolo zasnežené, nech nezmeškáte do školy. Ja nezabúdam, pretože vás mám tu a tu. A jediné, o čo vás žiadam, je, aby ste mi nezabudli povedať, že neprídete na večeru. Pretože večera s vami je moja jediná radosť. Prepáč, mami, máš pravdu. Ale proste som sa tešila, Tomáš, chápeš? Nie, dobré, to zruším. Ale choď. Nie, ostane tu. Nemala si ma náhodou vyzdvihnúť z tréningu, mami? Musel som ísť celú tú cestu pešo. Trvalo mi to asi 3 hodiny. Ja som si hovorila, že... Ako to, že mám voľné popoludne? Nebudem dlho, vidíme sa.